but we've only recently heard reports from our Kreisau circle Tak ktorý diel ľudia? Druhý? Alebo ktorý je toto diel? regarding bizarre. Who do you work for? Tak to mučiarne skurvené. Aby som mi nepovedal nikdy nič. By mi mohli aj rezať nechty do piče, aj zuby trhať. Ty kokot, je pohyby do piče. Ty kokot, niečo zbadal. Fúúú! A je to tu. Je to kurva tu. Tam je on, tam je on, tam je on. Ah, there you are. Shackles that one to the wall. Tu som takto vybavil? Kokot. Serus. Tak ti pomôžem do piče. Žije ešte do piče, či jebe na to? Nejaké tykadla v hlave, kurva. Možno to mám vypnúť. Ty kokot, to som fakt nechcel. Do piče, Achtung. Čo ti jebe, to je bahra. Plachty, pičoviny. Poberem batohy. Batohy? A čo to kurva bolo lekárnička nejaká skurvená? Ja som nikdy nehral. Počkaj, aj hlavu. Čo ti jebe? Bola ten dezerčík. Hlava. Žiadna šanca, bro. 3 náboje. S predstrelom hlavu. Generál! Ale do piče. Hlava. Dívajte sa na to, dívajte sa na to. Čo ti jebe? Váža, to je ľahká hra, jak kokot, ja som sa mal dať ďakšiu, občas som to je ľahké, ako ja to behám z nožom a ich tu rozjebávam, dívaj sa. Fuj, kurva. Videli ste to? Z otočky ani nestihol. Ani necekol. Niečo robím práve. Gefar munition. Pomalu plešatím a tak se tě chci seriózně zeptat, jestli se holíš žiletkou nebo strojkem elektrickým. Pěkný večer přeju. Elektrickým, kápo, elektrickým. Ja by som sa rád žiletkou, ale asi by sa mi zapadila celá hlava, išiel by som do nemocnice, vieš? Neviem. Žiletkou som to ešte nikdy do píče. To je taký, že sa ti leskne potom hlava a tak, vieš, a ja vlasy mám ako. Keď si ich nechám naraz, tak vlasy mám, vieš? Len... Vrch píču, idiot. Čo si zvedavý, ty kokot, čo sa tu deje do piče. To je haluzínam, že to sú Nemci a tu normálne oné. Po anglicky a budú vyprávať s tebou, vieš? Gramatik a vajcia si ho ako holíš. Resc. Žiletkou, kápu. Tam zase by som sa bál, ty kokot, že keď ti strojček, vieš, normálne elektrický, že si normálne urežeš vajco, ty kokot. Ty kokot, vieš si predstaviť, že si strojček, ktorý si striaš hlavu, odrezal vajco alebo niečo, alebo iba zarezal? Ty kokot, že by ťa odjebalo, nie? Poďme potom tú pušku. Hlava. Hlava. Čo ti jebe? Toto je presne pre mňa zbrán, ty kokot. Vieš, že... Mal by som savenúť, že? Nebudeme za kokota, či? Nikdy nesejbujem, ale iba pre istotu. Ako nezomrem, ale... Malo by to byť, vieš. Ani som nemusel vidieť to. Berem späť, ten save nebol. Líbí se mi, jak vždycky děláš, že si na to přišel sám a přitom jen tak po očku sleduješ chat a doufám v nějakou radu restkl. To je kokot, vôbec nie je pravda. Môj chat iba troluje, aby som nemal čo, chápeš? Nášmu chatu nemáš čo veriť. Ani jednej jedinej veci. Ani jednej. V ničom. Spadla opona, lul.